Čaves ľudia, ja vás zdravím tentokrát ešte zatiaľ zo Slovenska, ale splnil sa mi taký malý sen a síce idem po veľmi dlhej dobe Portugalska, kde som bol asi pred, no proste veľmi mladý, mal som 10, možno 9, neviem presne a idem teraz znova po dlhej dobe sa tam znova pozrieť. Takže som veľmi zvedavý, čo sa tam zmenilo, čo je tam troška iné, čo je tam úplne iné, lebo tak samozrejme za tých 10, možno 20 rokov sa tam toho určite veľa zmenilo. Takže som zvedavý a budem vám teda prinášať informácie odtiaľ a vy budete môcť byť súčasťou práve tohoto môjho výletu. Berem aj bráchu so sebou, ideme tam pozrieť za otcom, ktorý tam už je skoro mesiac a užite si so mnou tento road trip. Bude to zaujímavé, pretože dneska máme za úlohu dostať sa z Trnavy do Bratislavy na Mlynské Nivy. Z Nív sa dostať na Švechat a zo Švechatu sa dostať letecky do Portugalska. Takže vy budete súčasťou tohoto výletu, my sa vidíme a ešte som rozmýšľal, že by som skočil do obchodu si pozrieť nejaké topánky nové, ale to len tak na okraj uvidíme, či sa to reálne dostaneme alebo nie. Každopádne sledujte video, užívajte a my letíme ďalej. Takže srdečka, ideme na to, začína sa veľká túr, sme Portugalsko, už to nebudem natahovať, jak som to natahoval predtým na tom malackom vlogu. Teraz spravíme také úprimnejšie, dospelejšie, možno vyzretejšie video a budeme vás priebežne informovať a zvyšné veci doladíme potom tu. Čiže sa môžete tešiť, že sociálne siete zaplávajú asi všetky. Aj na Instagrame budem dávať dačo aj tí, čo máte na Snape a teda. Aj na Facebookčik sa samozrejme ozvem. No, takže uvidíme. Ešte ideme do bankomatu a potom už autobusom do Bratislavy na Nivy, odtiaľ na Švechat a odtiaľ už len letecky, takže buďte tu s nami a vidíme sa čoskoro. Čaves, znova sa vám hlásime, tentokrát už z autobusu. Máte tvoje pocity prvotného autobusíku? Akurát teraz rozmýšľam, že prvýkrát takto, že my dvaja. No s brachom vlastne sme ešte neišli, teraz ideme prvýkrát spolu. Tak bude zaujímavé, no. Bude to pecka. Autobus z Trnavy do Bratislavy 4:20. Damn boys. Čak vy víte. Čo ty myslíš? Dobre, takže teraz nás čaká hodinový skok do Bratislavy a ja sa vám ozvem, keď budeme vystúpať na Nivách. Zatím. Čaute ľudkovia, musel som sa vám prihovoriť z úžasného parkoviska z Bratislavy z Nív s týmto uleteným výhľadom, ktorý je úplne nesmyselný. A musím sa vám, fanúšikovia moji, pochváliť a sledujúci, že som sa troška hecel a kúpil som si takú píčovníku, spravil som si radosť. Yes, bokuj. Úplne fajnové sú. Yes, bomby. To je pecka. Zase tá krásna navy zelená, ktorá je úplne strop. Dobre ľudkovia, len toľko, za chvíľočku ideme na autobus, fičíme do Viedne, ale veter tu je kurevský. Ja sa vám potom ešte ozvem, takže zostaňte na príjme a zatím. Slovensko. Už vyrážame, teraz ešte 4 hodinka, plus minus cesty na Švechat, potom ešte nájsť terminál 1 a potom to začne. Čo zvedali ste v búrke, ak budeme letieť? Zaujímavé určite. Čak mi sa hlásim zase na Švechate, keď bude niečo zaujímavé. Takže už sme úspešne na Švechate, ideme k terminálu 1, pôjdeme poriešiť ešte západlici, pôjdeme ešte niekde a potom pôjdeme poriešiť check-in. Kto by ste chceli, nezabudnite, existuje prémiová verzia môjho kanálu, kde je prémiový content. Ten, ktorý nemôže byť použitý v tomto videu a vypípaný je, tak je použitý bez cenzúry na tom platenom kanáli. A takže ideme na to, zase sa ozveme za chvíľočku. Takže priatelia, opäť sa hlasím, už sme v duty free zóne a za chvíľočku nám to letí. Ja som jediný nabitý slúchatka a momentálne strátil na letisku. Je to krása.
Kavičko. Keď cestovať, tak jedine s Jägermeisterom. Dosť dobrý, keď bol chladený a nestá 6 €. Ceny sú tu extrémne, ľudia. Čaute, jeden taký status update, čo sa momentálne stalo. No. Takže najprv tento Dinter stratíte sluchátka, také tie malé biele. Boli sme teda na terminále sa opýtať. Inca na nás dotočil, náš kamarát, už po novom, že proste, že zase vy. Že sluchátka stratil chalanisko, že keď bol na kontrole a tak. A druhá vec bola, keď sme boli u jednej predávačky kupovať si minerálky. To Jägra vlastne. Jägra. Áno, boli sme si kúpať Jägra u čaječky u jednej. A stalo sa taká halus, že si nás vlastne zapamätala. Hneď na prvý raz si nás zapamätala, že Slováci. Lebo som išiel rozprávať po anglicky, po nemecky a všelijako. Tak som zapamätala, že keď sme sa vracali naspäť pre tie sluchátka a cez to zase naspäť k terminálu, tak čajka nám dala, že a čo, vy ste ešte neodleteli? Už neviem, či sa ešte ohlásil, už začína byť chytený z toho Jägra. Zapaliť si na terminále 1, to akože rovno zabudni. Úplne, že extrém. Áno, dobre ľudia, idem ja a ohlasím sa tiež v Portugalsku. Ak niečo náhodou ma napadne v lietadle ešte. Takže úspešne sa ideme onboardiť na lietadlo už. Konečne došlo. Meškať ani nebolo nejaké také rapidné. Myslím, že som gajšok, ale asi kámo. No, asi bude troška chladne, tu je autobus, takže to je úplná pohoda, kámo. Úplná pohoda. Ideme dole, ešte musíme ísť. No, dobre však, to nejak zvládneme. Ideme von, gajškom, no. Tak troška sa ochladíme, no čo už. Aj to k tomu patrí. Také stajčenie. Fú, to je zábek toto. To je zábek, strašný zábek. Takže sme konečne na palube lietadla, takže ešte nás čaká taký 2-hodinový let, myslím, že alebo 2,5, počím hodinový, neviem. A vidíme sa v Portugalsku, priateľe. A ešte možno dneska niekde na pive. Takže ideme na to, užívame, nebojte sa o nás. Ozveme sa za chvíľu, keď pristaneme teda. Oficiálne dorazili do Portugalska. A už sa neviem dočkať toho boha, keď sa zapálim konečne. Fú, ale pohodička cesta. Turbulencie neboli. Úspešné konečne vonku po asi 5-6 minútach. Nohy si necítime, nové topánky treba ešte rozchodiť. Dobre ľudkovia, ideme mi nájsť si odvozu. Ja som po prvej dobe, vlastne že úplne poprvýkrát sa nachádzam v Portugalsku na letisku, lebo ja som na letisku ešte nebol totižto. Keď som sa išiel naspäť autom. Dobre, však sa vám ešte ozveme, uvidíme čo bude. Zatím. To je silný zážitek ľudia, tak tam budú nájsť to, akože toto je extrém, čo som teraz našiel, tam musím ukázať. Neuvidíš asi. 2 km riziko tsunami. Keby došlo tsunami, tak ešte 2 km toto zmete. Ale dobré hotely sú tu, ako nehovorí inžinier. A ešte vám poviem niečo o tomto audičku, ale to sa musím dozvedieť informácie a pogoogliť si to, aby som vám presne vedel povedať obi motora tieto srandy, ak vás niekoho zaujíma. Ideme, užívajte. Čau, priatelia. Ja sa vám ohlasujem už zo slnečného Portugalska. Potom si samozrejme ukážeme taký rýchly room tour, jak to tu vyzerá, ale dali si nejaký čerstvý pomarančový džusík a pôjdeme sa pozrieť do mesta. No a čo sa týka výhľadu, veď povedzte mi sami. Hotelik taký obyčajnejší, taký v pohodičke. Neďaleko od oceánu. Je to počuť až tuto 2 km od oceána, je to tu určite úplne krásne, keby sme boli pri pláži. Hej sme.
porobiť, čo treba ráno a ozvem sa vám z cesty do mesta. Zatiaľ. No povedzte, priatelia, môže byť krajší výhľad ako toto za mňou? Aj som si vyžmichal 3 kg pomarančov.